Zmeníme sami alebo príroda? Správanie sa spoločnosti k životnému prostrediu už má svoje negatívne dopady. Ľudstvo stojí pred dôležitou úlohou, ako napraviť, čo rokmi na planete napáchalo. Inšpiráciu a priestor na diskusie poskytol i festival dokumentárnych filmov z celého sveta, Ecotop Film Envirofilm, ktorý zavítal opäť i do Hlohovca. Sme najstarším environmentálnym filmovým festivalom na svete. Teraz aktuálne prebieha 46. ročník nášho festivalu. Odštartovaný bol hlavným festivalom Bratislava Banskej Bystrici začiatkom mája, kde sa vybrali najlepšie filmy za minulý rok z celého sveta. Bolo vybraných niekoľko víťazných filmov a s nimi chodíme v rámci túr po celom Slovensku. Sme počas roka v 50 mestách. Dneska tu v Hlohovci sme štvrtý ročník. Program bol rozdelený do dvoch častí. Do poludňa prebiehal junior festival zameraný na environmentálne vzdelávanie žiakov základných a stredných škôl, ktorý okrem prezentácie zaujímavých filmov zahŕňal i zábavnú interaktívnu formu workshopov. Popoludne bolo určené širokej verejnosti. Tento rok bola na festivale otvorená Green Life téma z Indonézie na záchranu dažďových pralesov. A kto by lepšie priblížil reálny pohľad na túto problematiku, ako človek, ktorý tento kút sveta nielen viackrát navštívil, ale v ňom i pôsobí ako dobrovoľník. Chodievam do Indonézie na Sumatru v mene neziskovej organizácie Prales deťom. Vykupujeme pralesy pred tým, ako ich zničia firmy, ktoré tam pestujú palmu olejnú. Videl som, čo sa tam deje, takisto je tam veľmi rozšírené pitliactvo a snažím sa zdieliť tú svoju osobnú skúsenosť aj tu na deťom na Ecotopfilme. A snažím sa im vysvetliť aj to, že oni s tým tiež súvisia, že vlastne jeme sladkosti, kde sa nachádza veľa palmového oleja, takže aby sa o tom dozvedeli a možno tú konzumáciu trošku obmedzili, lebo naozaj to všetko spolu súvisí. Dôležité je šíriť osvetu o ochrane prírody, najmä u mladej generácie, ktorá bude ďalšou štafetou udržateľnosti života na našej planéte pre budúce generácie. Podľa mňa by sa ľudia mali zamyslieť, ako sa správajú k našej planéte, lebo to je hrozné a mali by teda aj byť proti tomu palmovému oleju. Chcela by som zachraňovať zvieratka, pomáhať im. Tie zvieratá sa nemajú dobre v tých klietkach, lebo tá klietka nie je moc veľká ani priestranná. Nie sú tam v tých klietkach stromy ani nič, nemajú sa tam dobre. Som sa dozvedel, že sa veľmi táto planéta znečisťuje a je to trošku také smutné. A keď budem aj väčší, tak sa budem snažiť, aby to bolo trošku ináč, aby tá planéta vyzerala krajšie. Popoludne premietania dokumentárnych filmov bolo doplnené i o diskusné témy z oblasti ochrany životného prostredia. Snažíme sa aj na večernej besede zapájať verejnosť širokú dospelákov, aby nám pomohli tie pralesy vykupovať. Takisto im poviem, že možnosť ísť ako dobrovoľník na Sumatru, kde nám pomáhajú hľadať napríklad pitliacke pasce v teréne, alebo čistíme pláže od plastov, to je ďalšia taká problematika veľká, tieto plasty v oceánoch. Takže snažím sa informovať verejnosť a hlavne dávať také tie návody, čo by každý z nás mohol robiť, čo by sme mohli v našich životoch zmeniť, aby ten náš vplyv na tú prírodu bol čo najmenší. Každý film v rámci festivalu niesol v sebe dôležitý odkaz, aby každý organizmus mal právo na plnohodnotný život v čistom prirodzenom prostredí a aby sa uchovala rovnováha na našej planéte. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.